Ahoj, tady Dan Tržil a další díl business castu mým hostem je dneska Dalibor Cicman ze značky Jim Beam posledné týždne uh, sa nám podarilo aj taký milestone, že sme presiahli dennú tržbu vyše milión eur. Pokud Jim Beam neznáte, tak je to opravdu ohromný e-shop, ktorý je z Košic ze Slovenska a zabývá sa vlastne ať už fitness doplňkama, doplňkama stravy. Dneska má už tisíce produktů, spousty subbrandů, co mě hodně šokovalo, pretože se přiznám, že to sa trošku podcenil, i když mi dali bodu právě, jak zaměstnává dneska 430 lidí. 430 lidí zamestnávaš. Ja? Je v 16 zemích a Jim Beam má po 10 letech od založení obrat až 150 miliónov euro no, ročne. Což je nejakých 3,5 miliardy. To je trošku šílený. Ešte šílenější je, že Dalibor v tomto podcastu odkryje spoustu karet. Ukáže, jak začínal, co bolo na to nejtěžší, jak mu fungujú expanze, prodejny, výkon, brand, co sa naučil ohledne ľudí... Jak je dneska svět e-commerce a jestli jde vlastně ještě zreplikovat ten jeho úspěch. udržateľnú udržatelnou profitabilitu firmy je veľmi potrebné mať priamy vzťah so zákazníkom. Prostě jeden z těch nejlepších dílů Businesscastu, co jsem zatím natočil. Díky moc Daliborovi samozřejmě za upřímnost a za otevřenost. Díky Vodc vám všem, že na to koukáte. Myslím, že tenhle rozhovor bude ve výkladní skříni Businesscastu a vy si ho užijete, protože z ní získáte spoustu zajímavých informací. Takže jdeme na to. Poslúchajte, zapisujte si, používejte to pak ve svém podnikáním. O tom je Business Cast. Čau. Takže ďalej bude. Moc díky, že si prijel moje pozvání do Business Castu. Ahoj. Ahoj uh, ten. Ďakujem za pozvanie. Prosím tě, my se dneska si budeme bavit hodně o Jim což je firma nebo projekt, s kterým si dneska nejvíc pjatý a, a, v kterém si to asi souhlasíš podnikatelsky dotáhnej dál. Ale možná pojďme jako říct, nebo takhle, pojď popsat trošku Jim Beam, co to je a možná se pak dostaneme k té historii, jak to vlastně vzniklo, jak se z toho dostalo. Tak my jsme direct to consumer e-commerce, čiže uh, máme vlastnou výrobu, a robíme priamo distribúciu konečným spotrebiteľom mm -hmm. produktov z kategórii fitness. Čiže taká naša najsilnejšia kategória je Sports Nutrition, čiže proteínové prášky. Ale máme aj dosť oblečenia, máme vybavenie do fitness centier. No a to robíme pod vlastnými značkami. Taká voľu for money značka je Jim Beam, ale vlastníme aj nejaké ďalšie značky ako Beast Pink so zameraním na ženy, alebo Vanavita Strix pre rôzne cieľové skupiny. No a pôsobíme aktuálne v 16 krajinách a náš tím už tvorí cez 400 ľudí, čiže nejakých 430 myslím, že aktuálne. 430 ľudí zamestnávaš, 430 na full time equivalent. Okay a tento rok by sme chceli hitnúť tržby až 150 miliónov euro ročne. OK, takže když to prepočítam do českých, tak nejaký, to je, 3,5 miliardy? Takže. Super, ale my sme sa teda trošku bavili predtým, vlastne, než sme začali nahrávať, že ty si e-commerce vlastne do toho vstoupil trošičku inak, nebo, nebo vlastne jaká bola tá tvoja podnikatelská cesta? Víš, bolo to tak, jako, že si jednou ti to osvítilo a řekl si, hele, tak budu dělat tady fitness doplňky. Mhm. Osvietilo ma trošku neskôr <laughs> a tie začiatky um, súviseli s tým, že možno od ľutlého detstva um, som chodil na programovací, um, respektíve najprv na počítačový krúžok, potom na programovací krúžok a um, v podstate po škole som začal um, robiť weby um, za peniaze <laughs> a um, tak ako som robil weby za peniaze aj e-shopy za peniaze, tak ma napadlo, že by bolo skvelé mať vlastný e-shop, čiže ten prvý som si naprogramoval sám a um, počas štúdia už som prevádzkoval viacero e-shopov. Už asi takovú tou, promenšitie do toho bolo už skákať, či asi ako tenkrát takovou tou jako cestou toho dropshippingu, jak spoustu ľudí říkalo, víš, ako vlastne tá jednoduchšia, nemieť žiadnej inventory a tak dále? Uh, ani veľmi nie. Ne? Uh, albo. Chcel som ňou ísť, ale v podstate som trochu aj rozumel o tej jednotkovej ekonomike Aha. a tam mi to stále vychádzalo dobre začať s dropshippingom a potom to preklapať do vlastnej logistiky a toto bolo dosť akože výzva uh, riešiť ako keby uh, od relatívne nízkeho veku na full time uh, nejakých skladníkov a prenejmať sklady a podobné veci. Ale akože Tie e-shopy, ktoré som prevádzkoval pred Gmiumom, tak mali primárne, akože tiež už boli, vtedy som ani nevedel, že sa to volá direct to consumer, ale robili to, že som si robil aj vlastnú výrobu určitých produktov a primárne som ako mal produkty skladom takže jako vlastní výroba a pak jako asi co je teda rozdíl, že to je ten vlastní brand, že jako, nepřeprodáváš něco, ale jako vlastně už to byl ten vlastní brand, chápu no, to správně. Ano. už tedy jsme, som robil vlastné brandy jako na e-shope predal produkty pod vlastnými brandy. OK, a jak sa to třeba financovalo? víš, protože e-commerce je docela známý tím, že je to kapitálově náročné, a vlastně čím víc rosteš, tak tím víc jako paradoxně potřebuješ peněz. Tak v tej dobe, alebo ja som to začínal popri škole, tedy to akože je čisté bootstrapovanie a v podstate za nejakých niečo cez 10 rokov som to nejak vybootstrapoval na nejakých 50 zamestnancov a nejaké myslím, že 4 milióny eur ročné revenues, čo ako keby je akože fajn, ale zároveň je to úplne inde, než súčasné ako business jumbium. Hmm. A dá sa to? Jako víš, nebo kdyby se to schrnul třeba do dneška? Jako myslíš, že by se to dalo něco podobného udělat i dneska? Nebo už je to dneska trošku ten trh jako se posunul, takže vlastně jako malej e-shop možná máš jako horší pozici než tenkrát? Hmm. Hmm. Myslím si, že máš dnes jako keby horší pozíciu cez to, že už jako ty tři jsou často saturované, hmm. ale jako... Hmm, ja si myslím, že, ako, že základná á, matematická formula je, že keď firma á, ako rastie, tak potrebuje mať á, vysokú maržu, alebo keď sa chce sama ufinancovať. Čiže myslím, že aj teraz sa dá nájsť nejaký ako keby priestor, kde nájsť väčšiu maržu, než má trh, á, ale možno už to je väčší níž, alebo nejaká novo vznikajúca vec, kde ešte ako nie je saturovaná konkurencia. Hmm. A mluvíš jako vyšší marže, Víš, ja možno nemám prehľad, kolik je marže je v e-commerce, ale bavíme sa o 50% nebo jako kam sa snažíš dostať třeba s tou marži, keď o tom to premyšlíš? Okay. Um, Veľmi ťažko sa mi bude hovoriť jako o premiane marži v e-commerce. Uh, viem, ako máme mi premianu maržu, u nás sa to hýbe nejakých 41%. Mm -hmm ale, a za tým je to ale, že je ako veľmi volatilná, že na určitých položkách máme výrazne vyššiu a sú položky, kde ako dumpujeme ceny a máme veľmi nízku maržu. V súčasnosti už máme čisti ako yield management tým, ktorý má ako na full time nejakých, myslím, že 5 ľudí nič iné nerobí, len ako by cenotvorbu, uh -huh. relatívne ako automatizovaným spôsobom a zároveň biznisov veľmi uvažujeme nad o, obstarávaním tých tovarov a robí to akože efektívne a, a ako od začiatku toho biznisu sme uvažovali nad tým, že ako mať o, väčšiu priemernú maržu než trh. Hmm, hmm. ale možná si dostanem tady vlastně k tomu detailu, ale ešte mě zajímalo, víš, ako, jak prišlo trošku to rozhodnutí, máš niekoľko e shopů a pak vlastne ako začít se věnovat naplno tomu jednomu a možná, jestli mi dáš trošku nahlídnout do toho, jak si vlastně tenkrát už přemýšlel o tom, v jakých oblastech ty e-shopy mají být? Protože ty si říkal, jako samozřejmě jedno kritérium je nějaká velikost marže. Super, tak písal sa rok 2014 <laughs> a v tej dobe som fungoval takým relatívne, možno sa dá povedať, že na ten rok pokrokovým spôsobom, tým, že ja som začal s programovaním, tak ja som sa ako najprv najímal programátorov, ktorí pracovali 100% remote, čiže ja som v mm -hmm. tom roku 2014 Um, before it was cool. Yeah. <laughs> Má už ako keby týmy remote po celom Československu som ako keby zamestával ako ľudí, z, z veľa nich som sa nikdy nestretol doteraz. Neskúšal si filipícky developer a tak dále. <laughs> Nes neskúšal som uh, až tam zajsť. A takto som mal akoby viacero firiem alebo zdieľané týmy, čiže bol tým uh, napríklad štyroch developerov pre týchto 5 e-shopov, bol tým uh -huh. týchto 5 marketérov pre tieto 3 e-shopy a bolo to ako dosť uh, výzva to nejak posunúť ďalej, uh, tam sa netvorila že nejaká firmá kultúra alebo nejaká možno lojalita k tej značke, to bolo uh -huh. akože um, len ako nejaká fakturácia na projekt vnímané, tedy som to ako vnímal také, že aj ja sám mám ako veľmi roztrieštený fokus, že to bolo akoby produkty s úplne rôznorodným sortimentom, respektíve e-shopy s úplne rôznorodnými produktmi a kategóriami. A k to čo ďalšie tam teda bolo? Mm -hmm. Také ako keby možno, čo, čo sme mali v boli um, beanbags sedacie pitla. A to sme akoby spravili spôsobom, že on um, som ako dotiahol um, materiál a dal to, um, na jeho ľudí, ktorí to akože vedia vyrábať. No a to sme mali ako pod vlastnou značku, to bol jeden e-shop, ktorý bol už tedy relatívne že medzinárodný, že som to rovno vyškaloval do štyroch krajín. Potom doteraz napríklad funguje cel, aj akože celkom veľký je emi.cz.sk.hu. Uh, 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 to je ako keby vybavenie domácnosti mm -hmm. s rôznorodým sortimentom. Vtedy sme tam, alebo keď ja som tam ešte bol, tak bol aj nábytok, alebo ten sortiment bol širší. Teraz sú akože už je zameraný, ale zase robia väčšie revenues. No a bolo to rôzne, robil som aj fitness oblečenie, ich e shopy tiež vo viacerých krajinách, mm, madráce, fakt, fakt veľa, ale zároveň to bolo dosť často, že oportunistický sortiment, kde som akože videl, že, že je tam ako biznis príležitosť, než akoby ja som bol nejaký odborník na madráce. Jo, protože to mi taky přijde jako takový dva přístupy, že jo, jednou ty lidi jdou jako, hele, sám tam, vlastně jsem sám svůj zákazník, sám jsem v nějakém trhu, kde vidím, že tam není to, co bych chtěl. A druhý je takový ten trošku, že analytičtější, vlastně si sa analyzuju, vlastně dokážu dostat nějaký vhled do toho biznesu, vidím, jaký tam jsou marže a jaký tam je prostor. asi dání je to trošku zkombinovat, předpokládám. Ako nemám úplne skúsenosť o, s tým prístupom, že ideme ako ke, respektíve, m, všetky tie produkty som použil, aj keď som základal GymBeam, tak ja som mm. bol ako zákazník podobných e-shopov, cvičil som o, intenzívne, ale ako nebol som, že m, nejaký ako chemik, ktorý sa veľmi význa do, de, do v tých produktov. Hmm, hmm. No, e, ty si říkal, že ten problém byl, že vlastne ako roztrištený fokus a ako nejaká možná nedostatek tých firmní kultúry. Mm. Co nám to bolo tenkrát ako Bolo bylo to jako nastavit ty procesy a uřídit to právě tady jako skupinou dúzno ľudí. lidí. Hmm. Tam bylo že akože veľa vecí neúplně ideálnych od začiatku, že tým že som to robil 100% remote, tých ľudí som ani věc menej zvedal sa z nich nestretol, čiže ako by ja som tedy akože uvažoval, že ako posunúť tú firmu na ďalší level, či to spojiť do jedného, či zamerať sa iba na jeden a podobne uh -huh. a prišlo mi najšťastnejšie, že postupne akoby predám alebo zruším tie projekty a vytvorím, zamerám sa iba na jednu kategóriu a tam som následne presunul ľudí alebo časť ľudí z tých e-shopov. Uh -huh. Proč to vyhrál Jim Beam, nebo tady ten segment? Uh -huh. Tak. Uh prvý taký akoby vec, čo si spomínam, tak bolo, že som hľadal kategóriu, ktorá bude ráz. Išiel som do nejakých makro správ typu McKinsey robí napríklad zaujímavé reporty. No a tam som sledoval, že boli predikcie, že online health alebo sports nutrition v tomto regióne, že pôjde ako keby hore. Čiže prvá tak akoby vec bola nejaká predikcie od relatívne že renomovaných firiem. Následne som si začal študovať detaľnejšie tú kategóriu, a pozrel som sa, že po svete dosť funguje tá kategória na direct to consumer business model. Čiže v našom regióne v tom čase no, tie firmy primárne bola značka týchto produktov a potom značka e-shopu a ten e-shop nakupoval celý sortiment od rôznych značiek. Mm -hmm. No a zároveň v zahraničí som videl, že tam prebehla taká transformácia, že tento business model vytlačili, vytlačil postupne direct to consumer business model Ja som si akože naštudoval v tej kategórii normálne, že celý svet, že som išiel akože Sports Nutrition v Južnej Koreji, v Austrálii, ne ako prvopánov USA a západná Európa. Uh -huh. No a vtedy mi to prišlo akože super nápad, že, že budeme ako keby pionieri v tejto kategórii, v tomto regióne s tým, že budeme mať akoby vlastnú výrobu, vlastné značky produktov a že budeme to distribuovať priamo konečným spotrebiteľom. Zároveň som si všimol také dosť odlišné vnímanie tej kategórie respektíve to možno súviselo aj s tými uh, správami, čo som spomínal z, um, z tých ako keby, uh, prieskumných agentúr, uh -huh. že v našom regióne v tom uh, čase sa vnímala tá kategória, že je to pre úzkú skupinu bodybuilderov. Tak aj vyzerali tie produkty, v tam nápisy, že Megamas Mutant 4000. <laughs> a naopak v USA alebo západnej Európe tie produkty boli vnímané ako skôr potravinárske produkty a pre nejakú širšiu masu. A v tých ako by aj predikciách bolo, že na trh prichádzajú noví zákazníci, že, že sa to stáva ako keby masovejším produktom. No a toto mi celé dávalo zmysel, že keď akoby začnem podnikať v tejto kategórii, tak nemusím sa vôbec zamerať na ľudí, ktorí už majú nejakú skúsenosť s nejakým iným e-shopom a už budem práve akvírovať tých novoprichádzajúcich zákazníkov na ten trh. No a no, myslím, že toto boli asi také hlavné dôvody, že prečo ísť do tejto kategórie ale trošku mě zajímá, jako v rámci třeba toho začátku a té marketingové strategie, jestli jste se vyloženě, protože ty si říkal, jako na jednu stranu je to vnímaný těma bodybuilderama, na druhou stranu ty vidí, že to bude na širší trh, ale dávalo smysl se třeba začátku zaměřit na nějakou skupinu lidí. Víš, já jsem třeba sledoval trošku v Americe prostě Onit a ty taky vlastně začali u toho jako crossfit to a pak to samozřejmě přišlo do dalších sportovních oblastí, ale to, že se vytvořili nějakou jako fanoušovskou základnu třeba v té jedné komunitě, jako spätne zdá, že není špatnej špatný tah. Chcete, mm -hmm. tak sme začali aj my. Jimmy, -hmm. keď vznikol v roku 2014, tak uh, ja som ako keby tam doťahoval ľudí z e-commerce, mm -hmm. ktorí, ktorí so mnou dlho spolupracovali pred vznikom Jimmyho a zároveň sme nemali žiadnu expertízu v tej kategórii. No a my sme v prvý rok fungovania, alebo ešte pred založením sme začali jednať s rôznymi firmami z kategórie, že by sme ich kúpili. Čiže ja som tedy ako mal o zdroje a pár mesiacov po založení Jimbimu my sme kúpili takú menšiu slovenskú firmu, sa to volalo Bodyfit, boli to akože značka doplnkov výživy mm -hmm. a, a viac menej od nich sme si kúpili ten know-how, že ako, ako funguje vlastne výroba, ako, dajme tomu, že registrácie voči autoritám, mm -hmm. ako ako viac menej sme si kúpili receptúry produktov, ktoré oni vyrábali, čiže my sme iba to rebrandovali na značku GymBeam, prvých mm. o, približne 30 produktov to boli rebrandované produkty od značky BodyFit na značku Jim, takto sme si kúpili viac menej o, expertízu do tej kategórie a tá značka bola taká, že m, akože v rámci, fungujúca v rámci toho, ako keby m, tej nálady, ktorá bola vtedy na trhu, čiže zameraná na bodybuilderov a rovno sme ju ako keby a re nejakoby snažili prepozicionovať, my sme si vymysleli na začiatku že ženy, že to bude ako keby tá zaujímavá cieľovka. Ženy ako keby, neviem, koľko ale dajme tomu, že 50 populácie. No a zároveň vtedy tie ako keby ostatní naši konkurenti, veľmi striktne akože cieľujú na mužov a mm -hmm. že Nás napadlo, že, že ako ľahké cieľenie je na ženy a je to zároveň ako keby v súlade s tou stratégiou, že ideme chytať nových zákazníkov. Ale mm -hmm. ono to teď, jak to vyprávíš zpětně, tak to víš, jako zní hrozně, tak jsme se rozhodli, že koupíme tady nějakou firmu a tak, ale jako nebyl to pro tebe trošku zase úplně jako krok do neznáma, víš, jako já nevím, jakou jsi měl zkušenost v té době s kupováním firm a teď jako říkáš, koupili jsme si know-how, jako jasně, ono to tak jako zní super, že jo, ale teď to jako předpokládám, že to know-how mají hlavně ty lidi a teď ty lidi jako musíš přesvědčit, aby jako v té tvý nový entitě jako vlastně makali za ten stejný cíl a tak. Hej. Ja som v podstate reálne viacej kupoval o know-how než tých ľudí. Aha. Ja si myslím, že doteraz už nie je nikto z tej firmy u nás, čo sme kúpili. A primárne som, podľa mňa skôr, kupoval ako keby rýchlejšie spravenie vlastných produktov. Ja verím tomu, že keby sme tú firmu nekúpili, tak pravdepodobne aj tak by sme mali vlastné produkty, len pravdepodobne neskôr. Čiže my už tedy sme, v tej dobe sme uvažovali, že čo to vlastne znamená, že potrebujeme ísť na expo, potrebujeme tam nájsť ako keby nejakých výrobcov, začať to robiť najprv, najprv wide label, potom ako keby akože my sme mali už paralelne s tým aj plán, že ako by sme to mohli začať ako robiť aj úplne sami, úplne akože na zelenej lúke tú výrobu, ale toto bolo a zároveň ešte by som možno spomenul, že to znie tak, ako by, že kúpili sme výrobu, že to nebola vôbec akože nejaká veľmi drahá akvizícia, vtedy to bolo niekde okolo možno 100 tisíc eur, čiže ako keby to bola ako okay. že, m, malá firma vtedy, vtedy čo sme jo, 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 jo. Takže tým sa sa ako urychlili tú cestu vlastne k tým vlastným produktům e byl ten začátek, ty první produkty takový, já nevím, skoro bych řekl, jako dneska klasika, víš, takový ty doplňky stravy, prostě magnézy a pro tie nový prášky a tak dále? Mm, toto bylo jako by prvé, že my jsme... Mm, prišli s tým ako business modelom uh -huh. a direct to consumer, uh -huh. no a to nám pomohlo s väčšou maržou. Čiže tá no. firma, ktorú sme kúpili, oni mali jako podľa mňa akoby primárny problém, že oni ne, ne, nemali ako keby priamu distribúciu. Čiže my sme ako keby to spojili, že už máme ako keby tú schopnosť robiť tú priamu distribúciu, ten e-commerce s konečným spotrebiteľom s tou uh, výrobou. No a uh, ten prvý sortiment uh, bol samozrejme ako keby súčasné bestsellery, no. že um, ako keby um, je to relatívne že racionálne. My sme neprišli s nejakou zásadnou inováciou z pohľadu sortimentu, skôr z pohľadu business modelu. Hmm, hmm. Mne to trošku zní, když ty říkáš, že jste vlastně v tom byli průkopníci, zároveň jste si jako dělal kroky pro to, abyste byli poměrně rychlí. Jako cítil si, že už je že tam nějaký jako časový okno, že potřeba to prostě jako škálovat co nejrychleji, protože víš o tom, co vlastně říkáš, jako dneska už mám pocit, že možná mezi těma brandama je to vlastně common knowledge. Mhm. Chápu, že jsme jako o 10 let později. Mhm. Uh, jo, jak, jak sa to tenkrát vnímal? Mhm som akože známy tým, že som relatívne, že ako rozhodovanie podľa dát, Aha. ale myslím, že vtedy to bolo viacej pocitové, že som ako keby nejak veril tým, um, tomu vešteniu z kryštálovej gule tých no. odborníkov a prišlo mi to, že vtedy je dobrý timing na to, že mm. určite vtedy boli tiež ako keby nejaké um, akoby predikcie budúcnosti, že um, a určite vtedy sa hovorilo dajme tomu, že o AI a podobne, ale ten ako keby uh, timing na túto kategóriu a túto ako disrupciu si myslím, že bol vtedy uh, námi dobre odhadnutý. Pamatuješ si teda nejakých zásadní prekážek, ktoré vás v tej dobe trápili na tom začiatku? Mm -hmm. mm tak pre nás bolo akože minimálne tá kategória bola úplne ženová, tak toto bolo akože relatívne prekážka sa, sa ako keby s tým celým žiť. My sme ako mali dosť, ako naozaj tu bola významná ako úspora času, že sme už kúpili firmu, ktorá už mala prechodené cestičky, že mala správne registrácie na úradoch, naučila nás ako robiť ako rozbory chemické, čo my sme ako vtedy akože nič z toho nevedeli, toto si myslím, že nám akoby významne pomohlo a zároveň ako teraz to význie strašne akože možno zlé, ale my sme v podstate išli uh, here we go again. Vlastne <lávodatý> <Proste, lávodatý> zase išiel OK, treba vytvoriť sociálne siete, spraviť to, um, Aha. Proste, um, Ten proces ja, proste ja, už tým, tým, ste dělali ako iskra všetkému. Hej, to na minimálne prvý, minimálne prvý rok bol taký, že my sme mali ako keby um, ako keby oversophisticated ľudí mm -hmm. na tú veľkosť biznisu, mali sme ako keby príliš veľa možno aj mzdových nákladov na tú veľkosť biznisu, že my sme ten ako keby, my sme mm, v podstate preskočili nejaké tie prvé roky, keby som to chcel, akože bootstrapovať od začiatku, a tie prvé roky si myslím, že nebolo, hm, ako vyzne to bolo, že nebolo nič ťažké, ale my sme to proste išli, že už um, ideme 15. krát robiť to isté, tak už ako aj tá napríklad prvá možno geografická expanzia, tak to bola prvá geografická expanzia Jim Beamu, ale bola to už napríklad moja, myslím, že neviem čo, asi 7. geografická expanzia marketingovej riaditeľky, asi 5. geografická expanzia takého hlavného softwarového vývojára, tiež asi 5., čiže ako keby sme tých veľa vecí, čo sme prvé roky robili, sme už robili niekoľkýkrát v poradí. Hmm. Uh, a jako snažil se tu firmu jako držet ze začátku, víš, jako proč říkal, že náklady byly velký, nějak jako cashflow pozitiv, anebo si vlastně jako tak jako, tvrdil, opustil si šest nějakých biznisů, ty si možná vyexitoval a z toho si jako krmil z začátku Jim Beam. Z toho som uh, krmil, aby som to nenazval krmil, aby som to uh -huh. nazval, že som si jako keby kupoval nejaký čas. Že, že ja, keď som ako keby bootstrapoval ešte po škole prvý biznis, tak som tam robil akože všetko som tam možno prvé um, dajme tomu, že som programoval um, web a podobne. Um, tam už som akože zaplatil ľudí, aby mi to spravili. Mohol by som to zase spraviť sám, ale proste by pravdepodobne sme boli, neboli sme až tak ďaleko. Čiže ja to tak beriem, že um, prvý rok sme boli nejaký cash flow um, negatívny. Na druhej strane, keby sme chceli byť cash flow pozitívny, tak tá práca, čo som spravil za prvý rok, by som musel robiť tri roky. Jo, jo, jo. Ale to mě ešte napadá, jak si říkal, že vlastně jako celý ten proces, jako to zloženie e-shopu a, a, skoro i té mezinárodní expanze, jako jste měli trošku v malíku. Máš pocit, že tam sú nějaký kroky, které třeba, mm, Možná takové jako zbytečnosti. Víš, jako já nevím, protože já mám třeba pocit, že dneska vlastně každá značka si myslí, že musí být na všech sociálních sítích. Mm -hmm. jo, jako musí být na všech sociálních sítích. Opravdu, nebo víš, jako nenarazil si tam na nějaké takové věci, které jste jako zkusili jednu dvakrát, a pak si vlastně říkáte, hele, tohle je něco, o čem se sice mluví, možná si o tom přečteš, ale vlastně to není vůbec potřební v tuh fázi. Mm, určite, Tak um, na všetkých sociálnych sieťach tých sociálnych sietí ako absurdné množstvo, ešte no. je veľa ako lokálnych, čo je neviem, čo, na Maďarsku, nejaká sociálna sieť a podobne. My sme ako od začiatku mali to šťastie, že sme akože išli už kvázi druhý krát, že my už sme išli poučení. Napríklad taká, taká relatívne nezvyčajná vec, mm. čo sme spravili už v rámci Gym Beamu, bolo, že my sme vznikli na Slovensku a prvú geografickú expanziu sme nespravili do Česka. 99% e-shopov na Slovensku, prvá krajina je Česko uh -huh. a pre, myslím, že pre m, tiež ako veľmi veľa českých e-shopov je prvá krajina Slovensko. My sme spravili prvú expanziu do Maďarska a to bolo ako na základe o, historických skúseností, že že ako keby je tam, že prvé náklady tej firmy sú um, väčšinou performance marketing, ten v Maďarsku je výrazne lacnejší, ľahšia konkurencia, no a veľa ako keby tých vecí sme na začiatku robili už dosť poučení z predchádzajúcich skúseností. Zajímavý, takže do Čech ste šli až po Maďarsku, nebo ešte, ešte ne. ako už sme išli po Maďarsku, tiež to bolo také racionálne rozhodnutie, ja. že sme pozerali na to, že budú tam nejaké úspory, dajme tomu, že m, z Customer Care oddelenia, ako m, bolo to relatívne racionálne rozhodnutie. Hm. Hle, premýšľal si nikdy, ako třeba o tej ceste, ako různých marketplaceů, víš, jako Amazonu a tak dále. Jako je tohle, protože já mám pocit, že ještě přesně já, když jsem pracoval remote jako sedm let zpátky, tak jsem potkával ty lidi, kteří přesně tady v tom oboru jako působili a, a teď jako tvořili nějaký private brandy na Amazonu a, a mám pocit, že tenkrát to byla taková zlatá horečka, že jo, tady, tady v tom. Hmm. Myslím, že pre dlhodobo udržateľnú akoby profitabilitu firmy uh -huh. je veľmi potrebné mať priamy vzťah so zákazníkom. Čiže my aktuálne sme aj na Amazone, uh -huh. alebo na marketplace v tomto regióne, ale my to berieme ako akože hlavnú hodnotu z toho vnímam v tom, že napríklad v Nemecku v Česku to myslím, že až tak neplatí, tak veľa zákazníkov ide robiť decision making na Amazon že aký produkt si kúpi, sú tam dajme tomu, že skvelé recenzie, filtre a kadečo. A následne sa rozhodne robiť akvizíciu a veľakrát to nie je už v rámci Amazonu. Čiže častokrát sa stane, že zákazník si na Amazone vyberie produkt a potom to nakúpi cez Google. No a toto je primárny dôvod, prečo my máme prítomnosť na Amazone, že my chceme byť súčasťou toho rozhodovacieho procesu, A zo strategického hľadiska to vnímame ako nejako keby, okrajový revenue stream s malou strategickým významom. Mm, takže to možná jako spíš marketingový kanál, než čistě jako prodejní kanál. No, asi tak by som to nazval. OK, <laughs> yeah, super, super. Ale ešte mě zajímalo, víš, jako dneska 16, 16 zemí, jak moc komplexní jako je vlastně dneska expandovat do nový země, víš? Protože na jednu stranu... Mm, posloucháš rohlík a tak dále, mm -hmm. který mluví o tom, jak to je prostě najmout jako lokální management a lokální prostě sklad a tak dále. Mm -hmm. Na druhou stranu, na tebe vyskakuje spoustu služeb skoro, který ti tvrdí, na dvě kliknutí ti přiložím e-shop a můžeš tam být. Mm -hmm. Ako z môjho pohľadu je expanzia a expanzia. Mm -hmm. Takže my keď expandujeme, tak máme ambíciu v dohľadnom horizonte byť v top trojke hráčov na trhu. Čiže ako keby my s týmto mindsetom už hajrujeme lokálny tím, snažíme sa akoby priniesť kvalitu služby, ktorá je porovnateľná s lokálnou, uh -huh. no a na to si myslím, že je skôr šťastnejší ten systém skôr rohlíku. My zase nerobíme to, že máme ako keby pre, alebo teraz budeme mať prvýkrát pre taliansky trh separátnu ako keby logistiku, uh -huh ale my obsluhujeme tie krajiny so slovenskou logistikou, čiže my v podstate máme vytvorené ako keby cross-border logistické spoje, kde každý deň chodia rôzne veľkosti kamionov, aut do tých ako keby krajín, kde pôsobíme, zavážajú tie balíky a keď ako by, my keď robíme geografickú expanziu, tak... Teraz napríklad je akoby ročný strategický cieľ firmy, market share v Taliansku. čo my sme tam minulý rok spravili akoby expanziu uh -huh. a tento rok tam sústredujeme veľa aktivít napríklad všetkými oddeleniami, či už sa jedná o IT oddelenie, tak talianské tsk majú nejakú vyššiu prioritu alebo aj na strategickej úrovni. Ja som viacej angažovaný v tom trhu a už od začiatku sme tam išli s tým, že ako keby v podstate preplatíme tých ľudí, najmeme si oversophisticated ľudí na tú akože veľkosť toho biznisu uh -huh. a ideme s tým mindsetom, že o, pár o, mesiacov, možno jednotiek rokov ich budeme uh -huh. akoby preplácať k tej veľkosti biznisu a tá, tá veľkosť biznisu dorastie k ich expertíze, no a no a viac menej o, takýmto spôsobom akoby najmeme lokálnych o, ľudí od prvých mesiacov a a zároveň sa tam ako keby malo kedy stane, že, že tam ako nedroz, nedorastieme. Hmm. Ale to by mňa možno zajímalo, jak sa naučil ako najímať ľudí, víš, pretože ty si <tým> ako už zmínil, že si vlastne tady ten mindset, ako budu najímať ľudí, abych tú prácu hmm. nemusel dělat. ja měl už od začátku, což mi je super a spoustu ľudí s tým že ho trošku bojuje. Na druhou stranu, eh, podľa mňa, predpokladám, že to je nejaký skill, ktorý si človek naučí a párkrát sa musí spáliť, aby, aby sa v tom zlepšil. <tým> Uh, skvelá otázka, lebo toto je podľa mňa nejaký kľúčový skill podnikateľa alebo CEO alebo foundera. Uh, vedieť si nájsť uh, skvelých ľudí alebo vedieť uh, identifikovať nejaký potenciál a ja nemám nejakú ako keby úžasnú odpoveď na to alebo nejaké uh, jednotajomstvo úspechu. Ja som ako keby išiel um, veľmi ako po formálnom vzdelaní v tej oblasti, no formálnom, uh, skôr nejaké ako keby klasické, že knihy, online learning a takýto mm -hmm. typ vzdelania a zároveň myslím si, že skvelé vzdelanie je learning by doing, čiže ako keby... Ja som ako by reálne nahajroval, že fakt veľa ľudí z tých súčasných 430. OK, a to je také zaujímavé, že jo, pretože väčšinou mám pocit, že tak ako nahajruješ tých prvních 50 a pak už ako lidi najmou HR ředitele nebo ředitelku a ten dělá zbytek. Presne takto nefungujeme. <súdilí> <súdilí> um, keď tak prechádzame do HR témy, tak naše hobby HR oddelenie je skôr ako nejaký business partnership pre hiring manažerov. čiže okay. moje ako keby delegovanie toho, um, ja som ako keby, dajme tomu, že možno prvých 70, um, kým som mal 70 zamestnancov, môže byť, že som všetkých akoby keby nahajroval, ja už si to presne nepamätám, a potom tých prvých ľudí som dával akoby keby hajrovať spôsobom, že hajroval to človek, ktorý bol dlhšiu dobu v organizácii na významnejšej pozícii a ten ako keby HR človek mu robil skôr support. A takto máme viac menej doteraz, čiže naše ako keby HR oddelenie v súčasnosti má ako mm, jeden tým je ako keby recruitment, potom je iná ako keby HR pozícia mm. a ten tím rekrúterov u nás primárne robí mm, Support a skôr ako zabezpečuje nejakú úroveň sofistikovanosti hiring procesu, čiže oboznámi hiring manažera s možnosťami sourcingu, čo by odporúčili, ale primárne sa snaží ťahať rozumieť toho hiring manažera, ktorý príde ako s takými nápadmi, na ktoré HR, HR start by default že nerozumie tej profesii, nemôže prísť, že hypoteticky nejaký že referál cez nejakú univerzitu, kde má ako nejakú známosť, tak by mohol dávať zmysel na túto pozíciu, tak ideme ako keby týmto spôsobom alebo participácia alebo sponzory nejakej odbornej konferencie, čiže ako keby práve z týchto veľmi atypických zdrojov od špecialistov z oboru si myslím, že nám prichádzajú najkvalitnejšie, alebo no nechcem tak to takto to najkvalitnejšie, ale veľa kvalitných a veľa keby, veľmi stabilných lídov. Ale ja jako možná budú občas <laughs> skákať z jednej oblasti na druhou, víš, ale mám pocit, že sa hodne bavíme o, o, o ako jak vlastne zabrať ty nové trhy. Uh -huh. e, řešíš nejakým způsobem i tu obranu? To, že vlastne za posledních x let tady jako brandů založených na jako podobném principu, jako by vlastně vzniklo docela hodně a, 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 asi se stalo to, co si ty říkal, ten trh jako masivně narost a, a vlastně dneska už o tom, jaký suplementy by se měly brát, jako se mluví vlastně všude možně. Jo, jako řešíš i tohle, nebo vlastně máš také mindset, hele, když poběžíme jako dost rychle kupředu, tak se nemusíme ohlížet. Uh, určite to riešime, ale naše riešenie zase nejaké všeobecné z pohľadu stratégie alebo biznis modelu, že uh, napríklad my v súčasnosti môžeme dosť ťažiť z toho, že sme skokovo väčší ako náš druhý najväčší konkurent na trhu. My sme akoby, akoby firma jedna z mála firiem v tomto regióne, ktorým sa podarilo v našej kategórii medzinárodná expanzia. To znamená, mm -hmm. že keď my ako keby uh, tam je to, tento rok, spravíme 150 miliónov uh, eur ročné revenues tak taký náš najväčší konkurent je z Polska, ktorý má myslím, že on nejakých 30-40 miliónov euro revenues. Uh -huh. Tým pádom my sme ako keby relatívne skokovo väčší od toho najväčšieho konkurenta a práve nad týmto uvažujeme, že ako toto využiť pre tú ako keby dlhodobo dlhodobú nejakú konkurenčnú výhodu. No a tam už ako keby pracujeme napríklad so šírkou sortimentu, že to si akože veľa tých akoby menších firiem nemôže dovoliť mať skladom cez, myslím, že teraz už je to cez 6000 typov produktov. Pracujeme často s tým, že kde viem, ktorý, ktoré produkty vieme robiť efektívnejšie než, než, ako keby malé firmy. Čiže napríklad plechokové nápoje, tam ako keď to chceš robiť akože super ale efektívne, tak okay. um, ako minimal order quantity, uh, že, že tá minimálny na výrobná šarža je um, ako v obstarávacie cene asi 150 tisíc euro. Čo, čo si okay. akože malé firmy nemôžu dovoliť. Čiže my už v súčasnosti prispôsobujeme stratégiu tomu, že ten uh, direct to consumer business model už teraz má akože fakt veľa firiem uh -huh. a čo nás ako keby odlišuje od toho zvyšku trhu, čo, čo by sme mohli vedieť robiť efektívnejšie ako oni. OK, To je docela zaujímavý Chcel jsem se ještě zeptat vlastně na ty subbrandy. Řekl mm. řek si, že vlastně máte spoustu privátních brandů. Kde je jako ta hranice, kdy by se všechno mělo jmenovat Jim Beam, aby to posilovalo značku Jim Beam a jako tvořit tady ty subbrandy? brandy. Mm -hmm. Hej. Tak toto je ako keby taká možno filozofická otázka. Jo. Nemám k tomu ako keby data-driven odpoveď. <laughs> Výmačne. <laughs> Ale ako my sme to robili podľa hypotézy, Aha. že naša Jim značka je Volume for Money a je to akože fajn voľba, alebo nejaká gutina voľba pre mainstreamového zákazníka. Čiže túto značku positionujem, robíme pre ako keby nejakých novoprichádzajúcich ľudí na trh. Túto značku robíme pre ľudí, ktorí nemajú špecifické preferencie a potom existujú ľudia, ktorí majú špecifické preferencie a nie sú ako OK s tou značkou. No a taká neúplne spôsobom vznikol náš prvý subbrand, ktorý sa volal Beast Pink. Ten vznikol čiste na základe takého iracionálneho správania spotrebiteľov, že všimli sme si, že napríklad do Google sa píše veľmi často proteín pre ženy. A na našom uh, customer care uh, nám akože volali zákazničky, že či, um, že či náhodou nebudú mať príliš veľké svaly, ak si dajú tú jednu odmerku um, okay. proteínu. No a viac menej toto ako riešilo veľa zákazníčok. že my tým, že sme sa začali zameriavať na, na ženy, ale ženy mali túto kategóriu spojenú s abnormálnymi svalmi, uh -huh. tak nadhodnocovali prínos jednej odmerky proteínu. Uh -huh. <laughs> no a na základe toho sme spravili subbrand, kde sa cítia komfortne. Čiže oni sú, a zároveň aby to nebolo to isté v rúžovom, tak sme tam už celý ten subbrand začali pozicionovať na beauty, že sa tam ako hmm. doplnky výživy na pleť, na vlasy a podobne, čo už nie je ako keby mainstream v rámci sports uh, nutrition hmm. a zároveň a nie ako keby podľa klinických štúdí sme identifikovali, že ktoré uh, ktoré látky by ženy potrebovali viac ako muži, či napríklad uh, železo uh, um, je väčšie percento žien, čo má nedostatok železa než mužov, muži, tak na základe toho sme to ako dali do tých produktov. No a takto sme ako keby vytvorili separátnu značku, ale my sme zároveň vytvorili separátnu marketingovú komunikáciu, čiže my sme vytvorili sociálne siete, ktoré um, m, účty na sociálnych sieťach, ktoré komunikujú túto jednu značku a my, sme, my veríme v to, že takáto už, že ako toto je veľa nákladov, by možno CFO za týmto všetkým povedal, ale možno by si ho povedal, že je tam lepší konverzný pomer, Aha. že proste keď komunikuješ zákazníkový produkt, ktorý je viac na neho šity, tak to zlepšuje ako ten, tú konverziu, ten konverzný pomer a tam ten ako trade-off medzi tými nákladmi, čo sú za tým a tým ako lepším konverzným pomerom je ako veľmi otázny. Uh -huh, uh -huh. OK, to je docela zaujímavé, takže ako vlastne v niektorých prípadech to dáva smysl dělat proste pro úzkou skupinu ľudí, nejaký, ako sa brandy, prest... Aha, a pak je to asi presne v datech, jak moc si tú potrebu nebo jak, máš, jak veľký máš pocit, že tá skupina ľudí je. No, um, my sme robili tie brandy stále pre nejakú väčšiu skupinu o, ľudí. Mm -hmm. Viem si, o, ja si myslím, že za predpokladu, že by sme pôsobili napríklad na americkom trhu, mm, tam je ako keby, ten trh je väčší, ale tam je výrazne väčšia konkurencia. Pravdepodobne by sme možno išli do o, viac už je zameraných o, Um, značiek, alebo by tam bola väčšia významnosť práve na toho konverzného pomeru. Naopak my pôsobíme na trhoch ako Slovinsko, Bosna a Hercegovina, takýchto trhoch, kde akože možno to nie je až tak potrebné, alebo že tí zákazníci to nezaplatia to je jako možná zajímavá otázka, kdy, víš, jako, ale nevím, jestli na, na, to tady jednoduchá odpověď, jako kdy se to vlastně vyplatí, protože ty vidíš přesně jako sadu doplňků pro gamery třeba jenom. OK, dávalo by pro vás smysl se vlastně vrhat do té kategorie a bojovat třeba s malýma brandama, které jsou jako vyloženě zaměřené na gamery a tady těch jako konkrétních příkladů už najdeme desítky asi. Um... Pra, práve nad no tým uvažujeme ešte aj cez ten o, potenciál rastu, čiže máme aj značku pre gamerov <laughs> o, kvôli m, tomu, že my očakávame, že tento trh o, bude rásť. Čiže my ako keby pracujeme s hypotézou, že keď teraz to aj veľké nie je, a teraz možno to nedáva akoby rentabilitu, tak už v jednotkách rokov pravdepodobne to bude veľké a bude to dávať akoby väčšiu rentabilitu. Čiže my sa často pozeráme, alebo potom je naša značka Vanavita, uh -huh. to je akoby na urbaného zákazníka, ktorý ako má preferenciu v rozložiteľných ako keby obaloch, zároveň vegánske produkty, zároveň bio. A to je ako keby nejaký akoby trend, ktorý my veríme v to, že bude rásť počet tých zákazníkov, čo majú túto preferenciu. Zároveň v súčasnosti to, kebyže máme iba túto jednu značku, tak pravdepodobne nemáme takéto ekonomické výsledky. A veľa vecí tam robíme aj taký data driven, že napríklad nám je často vyčítané, že používame umelé sladidla. Alebo proste umelé Fakticky to zákazníci chcú. Pre, práve preto sme vytvorili aj napríklad aj túto, ó, tento subtrand, ktorý vôbec nepoužíva akoby umelé sladidla a ó, zároveň ó, odkážeme tých zákazníkov, ktorí nám to vyčítajú pod mainstreamovým predávaným, alebo tieto relatívne, že malá skupina zákazníkov, veľká skupina, akože si ich kúpi a chce to, Jasne. tak ich odkazujeme na tento subbrand. takých akoby príkladov je spústu, že, že nájdeme ako nejakú špecifickú preferenciu a vtedy to dáva zmysel posunúť na tento subbrand. Hmm, ale jenom, ať si to predstavujem, my ten subbrand má třeba vlastní sociálne kanály, nejakú vlastní komunikaci, ale když si koupit tak půjdeš na GBIM.cz mm -hmm. v úvozovkách nebo skončíš tam? Hej. Toto je ako keby súčasný stav, ale my nad tým ako uvažujeme spôsobom, že na vysoko saturovaných troch, ako teraz som spomínal to taliansko, tak tam už robíme ako pre tie sa brandy separátne front-endy e-shopov. Čiže ako uh -huh. na backende je to ako jedna databáza, jeden ako keby ERP systém, kde sa ako procesujú objednávky. A na frontende to vyzerá ako separátny e-shop tej značky. Čiže ako tak keby je tam ako nejaký brand house, Beam. My všade ako uvádzame, že Vanavita by Jim Beam alebo uh -huh. Growth Power by Jim Beam Beast Pink. Čiže ako keby my to všade ako explicitne uvádzame, yep. že stojíme za tým. Ale myslíme si, že ešte zase je to o level viac nákladov ten ako separátny frontend a to všetko ako aktualizovať, spravovať a podobne, zároveň to má zase o pozitívnejší ako dopad na konverzný pomer, čiže nemám tu ako jednoznačnú odpoveď, ale myslím si, že možno, že nikdy nebude pre nás rentabilné mať separátny frontend o malej značky na malom trhu, čiže zase tam ideme tak case by case, že tie frontendy plánujeme skôr pre tie najväčšie trhy. Hmm, hmm. To je docela už jako zajímavá komplexita, Jakože, ať už z hlediska IT marketingu, brandu a tak. Ale je vlastně ten recept na ten marketing jako e-commerce, furt jo, je to jako performance first, furt jako v tomhle. V tomhle tom, jo, protože já jako nevím, co sa vlastně děje. Přesně s pasem Trafikem. Ty si říkal, že třeba jste věděli, že v Maďarsku je to vlastne relativně levný, vyplatí sa to. Je to jako dlouhodobě cesta, nebo dlouhodobě cesta je vlastně ty lidi nějak jako skonvertovat na zákazníky a pak pomocí e-mailingu a jako dalších mm. kanálů už jako si, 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 takhle ty náklady ušetřit. Dalibor Cicman z Jimbeamu, co tomu říkáte? Podle mě neuvěřitelný rozhovor, spoustu zajímavých informací, které jinde najdete, ať už ty marže, vlastně ty Daliborovy přístupy k těm věcem, je neskutečně našla pane ne? Každopádně, pokud byste chtěli slyšet nejen zbytek tohle rozhovoru, ale třeba jít na QA s hostama, trošku mít šanci vybírat, kdo bude další hosty podcastu, dostat se do komunity nadšených podnikatelů, jako jsem já ja, a další posluchači podcastu. Tak jděte na dantržil.cz lomeno businesscast nebo přímo na pikí, kde vlastně businesscast má takovou monetizační bránu, kterou se dostanete dovnitř toho tajného světa. Každopádně budu se těšit na druhý straně, případně u dalšího rozhovoru. Mějte se krásně, čau.